Čaute ľudia. Dneska budeme hrať Roblox a zahráme si uhádnite čo. Rivals. Takže ja vám ukážem moje zbranie, aké mám. A dneska to bude také ťažké. Ale bude to také, neviem. Ja si dám zahrať na V1, kto chce. Tak jenom za solkou. Tak si dám arenu ako vždy. OK, arena. Takže ja si dneska dám random. OK. Aj. Server restart, to prvýkrát mám ľudia. Ak sa to už niekomu stalo z vás, tak dajte like. Nájdem na iný. Super. Rýchlejšie. Čo? Tak asi dneska nebude Rivals. Nebude. Alebo počkajte. No to nedáva zmysel, že môj friend je Rivals, ne? Či mám sa na neho napojiť? Sa na neho podľa mňa. Iba mám ten pokázaný sa. Neviem rozprávať. Tak už, čakaj, jaké sú servery vôbec? Sú vôbec nejaké servery zapnuté? Ľudia, veď veľa serverov je zapnutých. Než nie stylu. Ľudia. Takže dneska nebude Rivals. Tak čo by sme si dali? Si ideme vydať o GPT. A my som mal také. Viete. Prekvapko. Takže to mám po anglicky danú. Čo je toto emoji? Aha. Slovenčina. Aha. Nebudem urobiť. Natáčam video a povedz, akú hru si mám hrať na OK, takže Doors. Takže ja akože nejdem prvýkrát hrať Doors, ale nehral som to reálne dlho. To ešte existuje. To je tak populárne, počkaj. Ale to je zlé, populárne. 12 000 hráčov, kamo. Ale akože ono. Som zabudol úplne, že jak sa to tam hrá. Jaký modet? Čo? To je modet? Nie? Ľudia. Jaj. Aké mode? No to nehral 2 roky, kamo.
Som hlupák. To neviem, že napríklad, či byť týždeň iné. Čo? Ja to poviem akože ľudia, ale ja to nikdy nehral. Blocks, Fruits, jak vôbec vyzerá toto? Neviem, čo sa tam hrá vôbec ľudia, ale prvýkrát, že toto je dobré video, prvýkrát hrám nejakú hru sprostú. No konečne. To čo je, kamo? Tak ja budem pirát, to podľa mňa. Či? Budem pirát. Čo mám tu robiť? Ja povedia. To neviem veľmi ovládať. To čo je? Koho tu mám byť? Tohto? Sa toho nepojiť? To je, nechcem od teba nič. Ale neviem, čo tu mám vôbec stlačať. Neviem, jak sa to tu robí. Poviem accept. Tu budem musieť čo stlačať. Ale čo je? Možno nechaj týchu. Pak. A choď už. Prečo? Prečo toto hrám? Ja si na questy. To prvýkrát to hrám, takže neberám questy radšej. Čo je to bandit? Čo to mám robiť ja? No ťažko ovládať, no. Nechám to? Čo sa keď to nechám? Nič? Chcem ešte sa zapýtať. Ach, hlúposť vybere. Tak ono. Iné. To sa pred 2 Čo to povie, že som nadával. Čo je? Aj. Skúsim posledné. To. Čo je, kamo? Ty vole. Neviem písať. Arsenal, to čo je? To čo je? Ale bože, ja si zatiaľ radšej zahrať Brookhaven. Že neviem hrať nejaký Arsenal, či čo to je, kamo. A potom by sme si mohli pozrieť aj stýlku, ak chcete. Ale zase neviem, kde mám ketupat. Mne zmizol normálne ketupat. Som ho mal. A neviem, on mi zmizol úplne 100% ľudia.
Za to nabijam jak... Neviem čo. Tak zrovna neviem čo. A zahráme si zase takú rozprávku, jak ste videli podľa mňa. A hneď tak si pozrite. Dobre, a toto video idem zrušiť a budeme ďalej pokračovať, na budúce pokračovať. Takže hello!